Pinatya Binardi. Pinatya Binardi. Produk neve Bina. Bina. Červené. Bina. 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 Áno, máte možnosť počuť práve Sequinho. Áno, Sequinho, ako Sequinho Design napríklad. Ja som vznikol asi pred rokom. Som. Buci vznikol pred rokom, alebo... Si. Asi. Ja som vznikol asi. Si. Si. Nie, ja som vznikol pred rokom a... Ja pred rokom a pol. A skrátka, fotím a retušujem. A... Chodím a retušujem. Retušuje. Tak. Počuli ste, retušuje. Retušuje. Čo retušuješ? Fotky. Fotky. Retušuje, fotky. Po východňarsky. Tá, ne, po východňarsky. Tá, dá. Tebe sa ľúbia také. Retušujeme fotky. I videa retušujeme. Á. I... Teba zretušujeme. Áno, presne teba. Veľký brat ťa vidí a papo tiež. Tak tiež. Aj seky. Ale ten len miestami. Keď nezabúda, že má ísť natáčať, tak... Tak začím ty. Kurva, o čo? Začal si, keď už ísť začal. Čo to už máme? No ale toto je nové. Tam sa nesedí. No tak Papo Production začalo pred nejako pred rokom a pol, keď sme začínali s vlastnou stránkou, to bola ešte stránka papo.717.cz. Veď darma veď, tak prečo nie? Začínali sme vlastne s tým, že som nahrával videá v formáte 3GP, jednalo sa o vlaky a o všelijakú inú háveť. Potom som skoro zrazil tunak Sequinho, keď som naháňal jednu búrku a vtedy sme sa dajako spoznali a jak sme prekecli potom, tak sme sa dostali vlastne až k čomu? K produkcii. Kde sme začali vlastne spolu začali spolupracovať a potom sa stránka rozrástla už na Papo Production.jex.cz, kde Seki spravil, nemusíš furt kývať, že ja som to kúva hore. Dobre. Kde vlastne... Dobre, poďme ešte raz. Kde vlastne Seki spravil... Ja si to tak nehovorím, ne? No, jak najevači. Kde vlastne Seki vtedy spraví... Tam sa kúkaj, tam je kúkaj. Kde vlastne Seki spravil logo. Hej. No, ešte raz. No. Kde vlastne Seki spravil logo. Áno, logo pozostávalo... z písmienok. Nie, takže logo, samostatné logo pozostávalo z toho, že som ešte raz. Súba, proste logo je čierno-biele, je tam napísané Papo Production. Nie, ešte raz, musím ja povedať. Nie, ja to poviem. Odovzdal som mu vlastne návrh, ako by to logo mohlo vyzerať a jedno s druhým a naspäť sa mi vrátil len zdrab papiera s nejakými ruskými znakmi, v ktorých bolo napísané Papo Production a rozhodol som sa to teda drbnúť na stránku, drbnúť zdajnený na dálku, takže to môže byť na stránku. A odtedy spolupracujeme, no. Fotíme vlaky. Väčšinou pre stránku vlaky.net.
Máme tam aj vlastné konto založené, tiež s názvom Papo Production. Na Facebooku nás tiež nájdete pod týmto názvom. Ako jedna skupina. Ako jedna skupina, máme tam asi nejakých 20 členov. Denne nové aktuality, onedlho sa už môžete tešiť na jeden deň z Papo Production, ktorý sme vlastne začali natáčať dneska. Tu na kolega Seky zariadil auto. Takže uvidíte krátky zostrih. Jo, hovor, to však nevidí, že dívam. Díval som. Ja som zvešil. Hej. Takže uvidíte krátky zostrih toho, jak prebieha jeden deň s fotografmi a s kamerami. Neskôr odtrhnuté nárazníka na aute. Nebolo odtrhnuté. Určite. Áno, potom prebúrame do steny. To nedávaj. No dobre, sú tie zábery, pozeral som brutálne. Takže momentálne sa nachádzame na našom sídle Papo Production. Tu nám za nami je chata. Tu nám vlastne robíme všetkú dokumentáciu. Postriehané materiály tu mám. Chceme rozbehnúť jeden taký malinký projekt. Chceme rozbehnúť taký trošku väčší už projekt. Je z Papo Production, chceme založiť mládežnícku televíziu. Stránka by sa mala nazývať www.pptv.com. Spraví nám ju Stif. Tunak Sekino kolega. Spraví nám web design. Potom sa to mladé kurde vlastne hodí. A potom sa to vlastne hodí na programovanie, orezávanie a keď bude hotový. Kamery máme, z jednou sa teraz natáča, druhú má Siki, máme obidvaja foťáky. Poťaky máme napríklad, ja neviem, zrkadlovky. Toto bude fail, batiča. Toto bude hamba aj štriha, kurva. Áno.